učitelia, vychovávateľky, školníci a ostatní zamestnanci v školstve, ale aj ošetrovatelia, úradníci či policajti. Menovaní a aj ďalší zamestnanci štátnej a verejnej správy dostanú na jeseň jednorazový 500-eurový príspevok a budúci rok by mali narast platy o stovky eur. Bude to mimoriadne zvýšenie platov týchto zamestnancov. Jedná sa celkovo o sumu do výšky 1 miliardy eur. Si myslíme, že je správne tento rok podať tú pomocnú ruku ľuďom, ktorí si to zaslúžia, ktorí si to odmakali. Tí ľudia makajú pre štát, makajú pre nás všetkých. Podľa šéfa školských odborov Pavla Ondeka napríklad u kuchárok dôjde k navýšeniu platov 130 eur mesačne, u učiteľov v priemere 300 eur mesačne. Štrajkovať už preto nebudú. Do konca augusta 2024 nie. Dobrá správa pre učiteľov, zlá pre udržateľnosť verejných financií, hodnotí tento krok analytik Robert Chovanculiak. Sa môže stať, že príjmy verejnej kasy výrazne poklesnú, neočakávane, a to spôsobí ešte väčšie deficity verejných financií, než ktoré sú naplánované. Situácia je pomerne vážna a tuto vláda sa tvári, že ona si môže príjmať takéto extrémne veľké balíky, lebo naozaj tu sa rozprávame o miliardách eur. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zohrác. Na jeseň mimoriadnych 500 eur, na budúci rok dvakrát valorizácia. Zamestnanci štátu a vo verejnom sektore by si mali polepšiť o vyše 21,2%. Učitelia takmer o 27%. Vyplýva to z výsledkov rokovania vlády s odborármi o novej kolektívnej zmluve. Premiér Eduard Heger, po ňom minister financií Igor Matovič. Práve týmto zvýšením ukazujeme, že našej vláde záleží výrazne na jednak zamestnancov v štátnej službe, ale aj vo verejnom záujme. Ale chcel by som tentokrát vyzdvihnúť práve zamestnancov školstva, pretože od začiatku hovoríme, že vzdelávanie je pre nás prioritou. Nekončí to platmi a to je rozdiel našej vlády, že k tomu dávame aj reformy. A v týchto reformách, ktoré sme začali, jednak reforma vysokých škôl, ale aj reforma kurikulí, vlastne nášho vzdelávania od základnej školy, taktiež investície do materských škôl a podobne, je jasnou ukážkou, že chceme, aby Slovensko bolo úspešnou krajinou. Pretože úspešná krajina je postavená na vzdelaných ľudí, ktorí sú potom úspešní. A možno ste si dali otázku, že odkiaľ na to zoberieme? Odkiaľ zoberieme len tak miliardu eur? Keď ste počuli možno v posledných dňoch a týždňoch o tom, jak slovenské verejné financie sú v úplnom rozvrate. No jednoducho nie sú. Nekradneme. O štvrtinu sme znížili podvody, sa nám podarilo znížiť podvody pri DPH. Veľmi zodpovedne hospodárime, šetríme, každé euro obraciame. Nie dvakrát, ale štyrikrát. Konkrétnejšie odpovedi, odkiaľ na miliardu eur navyše nájde štát peniaze, sa minister Matovič vyhol. Naozaj, prepáčte, nechcel by som dnes v tomto priestore raz možno ísť do hĺbky, čo si vyžiadate, vaše otázky odpoveď, tak možno na 20, 25, možno 30 minút. Čiže ministerstvo financií si naozaj k tomuto zvolá, je to veľká téma, veľký výdavok, veľký záväzok voči ľuďom a zvoláme si k tomu samostatnú tlačovú konferenciu, kde naozaj dopodrobne ukážeme všetky čísla, komplet celé financovanie. Potvrdil však, že naďalej zostáva v hre zvyšovanie daní, napríklad z hazardu, liehu či zavedenie dane z ruskej ropy. Naďalej si myslím, že je správne zaviesť, zobrať pár bohatým firmám trošku viacej z toho zisku, ktorý majú. Treba sa podeliť so štátom a spätne potom dať ľuďom, ktorí si to zaslúžia. Napriek dohodnutým 500 eurám a nárastu platov, odborári upozorňujú, že mzdy sú aj vzhľadom na vysokú infláciu stále nízke a ich zvyšovanie na základe rokovania o kolektívnej zmluve nikdy nedobehne resty, ktoré štát voči svojim zamestnancom v jednotlivých oblastiach má. Prezidentka Konfederácie odborových zväzov Monika Uhlerová preto avizovala tlak aj na celkovú zmenu systému ich odmeňovania. Smerom k tomu, aby to odmeňovanie bolo nastavené spravodlivo, na oveľa vyššej úrovni a kolektívne vyjednávanie bude naozaj len nadstavbou tohto odmeňovania a nie doháňaním systémových problémov a chýb, ktoré sa už v našich podmienkach vlečú niekoľko desiatok rokov. Máme zamestnancov, ktorí pracujú pod štátnou službou a sú verejnosťou dosť negatívne vnímaní, sú vnímaní ako úradníci, ktorí nič nerobia a podobne. Tak ja by som rada vyzdvihla,
alebo pomenovala niektorých tých zamestnancov alebo zamestnanky, niektoré sú v štátnej službe, ktoré pracujú napríklad na úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny, sú zaradené v platových triedách na úrovni zhruba 700 eur v hrubom. A sú to tie zamestnankyne a tie zamestnanci, ktorí počas pandémie pracovali aj cez víkendy, ktoré v podstate pomáhali so štátnou pomocou. Sú to napríklad súdni úradníci a súdne úradničky, ktoré sú takisto z nášho hľadiska podhodnotené v platoch a v odmeňovaní. Čiže nie len z dôvodu týchto skupín, ale aj ďalších je nevyhnutné zmeniť systém odmeňovania. Najväčšie zvýšenie platov si pravdepodobne aj pre plné námestie v Bratislave počas júnového protestu vydobili učitelia. Predseda školských odborov Pavel Ondek oznámil ukončenie štrajkovej pohotovosti minimálne do augusta 2024. Ale ešte môžem povedať, nemuselo dôjsť ani vyhlásením štrajkovej pohotovosti, nemuselo dôjsť ani protestu, pokiaľ by členovia vlády, konkrétne raz pán predseda a pán minister, k takémuto riešeniu, k akému pristúpili skôr. Dôjde k navýšeniu platov najmä začínajúcich pedagógov cca o 250 eur od 1.9.2023, takisto o navýšení platov učiteliek materských škôl, ale aj u nepedagogických zamestnancov. U kuchárov to v priemere spôsobí až 130 eur, ale u pedagogických zamestnancov a odborných v rámci regionálneho školstva podľa stupňa vzdelania a podľa toho, ako sú zaradení do tarifnej tabuľky, môže tam byť až v priemere až 300 eur. Takže uvidíme, čo donesie prax, ale musíme vychádzať aj z jednej veľmi dôležitej veci. Keď inflácia bude stúpať, tak dané navýšenie veľmi ťažko pokrie infláciu. Po uplynutí termínu, o ktorom som hovoril, určite otvoríme ďalšie rokovanie. O téme sa budem rozprávať s analytikom INESu, ktorý sa špecializuje na školstvo, Robertom Chovanculiakom. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak pán Chovanculiak, ako hodnotíte toto navýšenie platov v školstve? Odborári síce hovorili, že mali väčšie požiadavky a že toto je kompromis, ale v podstate dosiahli navýšenie 10% aspoň od toho januára a 12% od septembra budúceho roka. Tak na to sa dá pozerať z viacerých pohľadov. Z pohľadu nejakého medianového alebo priemerného učiteľa je to určite dobrá správa. Zvýšia sa im mzdy a je to niečo, za čo teda odborári bojovali. Ja som však ekonóm a musím sa na to pozerať aj z viacerých pohľadov. A jeden z tých najdôležitejších je pohľad verejných financií. A tam to už tak ružovo nevyzerá, keďže vláda plánuje výrazne navyšovať viaceré verejné výdavky. A sú to verejné výdavky, ktoré sú dlhodobé, ktoré sa budú každý rok opakovať. Teraz nehovorím iba o tomto zvyšovaní platov učiteľov, ale tam sa rozprávame o zvyšovaní platov všetkých verejných zamestnancov. Plus samozrejme slávny sociálny balíček, ktorý tiež je pomerne drahý. Ano. A toto všetko sa plánuje financovať z nejakých jednorazových nadpríjmov, ktoré sú spôsobené infláciou, zvyšovaním cien, čo logicky zvyšuje aj príjmy verejnej kasy. Avšak toto sú iba také iluzórne príjmy, ktoré sú jednorazové a je veľmi ekonomicky nesprávne sa na ne spoliehať pri financovaní dlhodobých výdavkov, pretože rovnako ako teraz nás prekvapila inflácia, sa môže stať, že tá inflácia sa neočakávane zniží a to zároveň a to spôsobí, že naopak tie príjmy verejnej kasy výrazne poklesnú neočakávane a to spôsobí ešte väčšie deficity verejných financií, než ktoré sú naplánované. Čo je možno, že je také zaujímavé, že tu sa akoby rozdeľujú peniaze, príjmajú veľké balíčky, zvyšujú platy, ako keby tie peniaze niekde ležali, ale v skutočnosti stále je pomerne veľká sekera vo verejných financiách. Tam stále svieti výrazný deficit na budúci rok, aj napriek týmto nadpríjmom. Takže z pohľadu verejných financií je to veľmi nešťastné, že sa keby prijalo takéto ďalšie plošné zvyšovanie výdavkov. Áno, minister financií Igor Matovič ani zatiaľ nechcel prezradiť, z akých zdrojov presne budú kryté. Všeobecne iba spomenul práve tento lepší výber daní a keď sa ho novinári pýtali aj na jeho predošlé argumenty, že na vyššie platy učiteľov musíme zvýšiť dane, napríklad z hazardu liehu či ruskej ropy, tak to zatiaľ teda odbil tým, že to vysvetlí na zvlášť tlačovej besede, lebo je to v
vraj zložité. Vy ste už teda povedali, že tento prípadný nadvýber daní, ktorý bude použitý na vyššie platy štátnych a verejných zamestnancov, v situácii, keď sa výhľad ekonomického stavu krajiny zhoršuje, nepovažujete za veľmi udržateľné? Áno, lebo už pred príjmaním sociálneho balíčka a tohto zvyšovania platov verejných zamestnancov boli slovenské verejné financie jedny z najhorších, teda najmenej udržateľných z dlhodobého pohľadu. Zároveň, presne ako ste povedali, zažívame pomerne také neštandardné ekonomické časy. Všetci očakávajú, že či príde nejaká stagnácia, či nebude nejaká recesia. Vieme, že čo sa deje na trhoch s komoditami. Jednoducho situácia je pomerne vážna a túto vláda sa tvári, že ona si môže príjmať takéto extrémne veľké balíky, lebo naozaj tu sa rozprávame o miliardách eur, čo je niečo, čo ani minulé vlády, ktoré tiež veľmi radi rozdávali a príjmali rôzne plošné balíčky, tak takéto veľké balíčky nepríjmali. Takže to je niečo, alebo možno, že zaujímavé sa na to pozrieť z pohľadu, že či by sa minulá vláda správala v súčasnej situácii inak, a ja si myslím, že by sa správali veľmi podobne. A opozícia by kritizovala, že v zásade nerobia nejaké systematické opatrenia, že tu neprišlo k nejakému, ja neviem, personálnemu auditu verejnej správy, či jednoducho sa nedá nejak šetriť, či sa nedajú prepúšťať verejní zamestnanci, keď máme pomerne dobrú mieru nezamestnanosti. Tak mi to niečomu nedošlo a jednoducho sa tu stále hrá iba o tom, že kto príjme aký veľký balík, kto koľko rozdá, ale nikto nerobí toho zlého policajta, nikto nerobí toho človeka, ktorý povie, že tak zastavme sa, máme tu ťažkú situáciu, máme stále deficit, nemáme z čoho rozdávať a teraz ideme ešte robiť takéto mega balíčky. A toto je niečo, čo mi akoby chýba, keďže táto vláda sa akoby tak štilizuje také roli odborníkov a ľudí, ktorí sa na to pozerajú tak racionálne. Ale v zásade robí niečo, čo by som v zásade očakával aj od minulých vlád, teda plošné rozdávania verejných financií. Áno, a navyše podľa školských odborárov ešte zostávajú otvorené požiadavky na zvýšenie platov pre nepedagogických zamestnancov. Aj im sa zvyšujú, ale tam niektoré tarify a platové stupne sú pod minimálnou mzdou. Potom riešiť sa má aj dofinancovanie práve tých spomínaných zvýšených nákladov na energie, modernizácia školskej infraštruktúry. Proste to znamená ďalšie nemalé výdavky. Viete si predstaviť, že na toto všetko vláda ešte nájde ďalšie zdroje? No, vláda si bude musieť požičiavať, že zdroje na to nenájde. Už teraz na to nemá zdroje na tie výdavky štandardné, mandatórne bez týchto balíčkov. A čo je možno, že ďalšia taká rána pre túto vládu, že vzhľadom na vysokú infláciu, tak centrálne banky zvyšujú úroky, čo znamená, že sa zvyšujú aj náklady na požičiavanie si. A toto je niečo, čo je veľké ohrozenie do budúcnosti, pretože toto je situácia, ktorá teraz možno, že nikoho keby netrápi alebo inde nerieši, keď sa príjmajú tieto balíčky, ale o pár rokov sa naozaj môže stať, že Slovensko bude mať problém si požičať, bude si požičiavať za vysoké úroky a to nás akoby to nás tak dostane na takú tú známu grécku cestu, kedy verejné financie budú naozaj v svojej situácii. Čiže laicky povedané, neúmerne zadlžujeme naše deti, vnúko a tak ďalej? Áno, samozrejme. A k tomu došlo už na začiatku pandémie, kedy sa to dalo do určitej miery nejak ospravedlniť. Hej, vláda predtým všetky dodatočné príjmy, ktoré získala, tak podobnými balíčkami rozdala. Teda spomíname si, ako tedy politici súčasnej vlády sa sťažovali, že im ostala prázdna špajza. A prišla korona, tak boli vysoké deficity, navýšil sa verejný dlh, ale momentálne je táto vláda v tej situácii, že má nejaké nadpríjmy, má nejaké peniaze, ktoré neočakávala, ale správa sa veľmi, veľmi podobne ako tá minulá vláda, že v zásade hneď tie peniaze roztopili na nejaké plošné balíčky a nerobí tú politiku, ktorú by som očakával. Napríklad, keď máme situáciu, že je vysoká inflácia, treba pomôcť niektorým skupinám, tak tú pomoc zamerám pre tých, ktorí naozaj potrebujú a nerobím plošné opatrenia, ale to už sa asi opakujem a to je niečo, čo veľa odborníkov vyčíta tejto vláde. Áno. Hovoríme teda o nejakom populizme vlády, o nejakej snahe udržania si voličskej priazne, ale dá sa povedať, že
učitelia prinútili vládu reagovať na ich požiadavky, napríklad veľkým protestom v polovici júna v Bratislave. Ale dlhodobo sa argumentuje, že je potrebné zvýšiť platy učiteľov, aby sa zvýšila aj kvalita školstva učiteľov, aby motivovali šikovných ľudí pre prácu v tejto oblasti. Pomôže teda tento krok ku kvalitnejšiemu školstvu? Nebolo to nevyhnutné? Naozaj nebola tá požiadavka z dola, že musia byť vyššie platy, aby bola aj lepšia kvalita? Určite treba zlepšiť spôsob odmeňovania učiteľov. Plošné zvyšovanie to je niečo, čo sa tu dialo poslednú dekádu. Pred 10 rokmi priemerný učiteľ zarábal plus minus priemernú mzdu. V roku 2020 už zarábal priemerný učiteľ 130% priemernej mzdy. A tento rok to bolo trochu menej, pretože mzdy rastli učiteľov trochu pomalšie ako mzdy v hospodárstve. Ale v zásade môžeme hovoriť, že za poslednú dekádu rastli mzdy učiteľov výrazne rýchlejšie ako rastli mzdy v hospodárstve. Takže v tejto otázke sa niečo robilo a plošné zvyšovanie miest učiteľov je taká jednoduchá politika, ktorá v zásade stojí iba to, že musíte presvedčiť ministra financií, aby vám dal peniaze a vy ju môžete prijať. A to je niečo, čo robili aj minulé vlády. A je to zase niečo, v čom pokračuje aj táto vláda, ale ja by som očakával nejaký taký sofistikovanejší prístup k riešeniu otázky odmeňovania učiteľov, pretože ten problém nie je všade rovnaký. Na Slovensku máme učiteľov napríklad v drahších regiónoch Bratislavského kraja, kde učitelia zarábajú stále mierne podpriemernú mzdu v tomto kraji. Ale keď sa pozrieme na učiteľov napríklad v Prešovskom kraji, tak tam učiteľa zarábajú 160% priemernej mzdy v tomto kraji. A to je akoby veľký rozdiel. A my dnes, keď zvyšujeme plošne mzdy všetkým učiteľom, tak paradoxne najviac pridávame znova tým prešovským učiteľom a situácia bratislavských učiteľov sa nejak výrazne nezmení. A keď sa pozrieme povedzme na nejakého začínajúceho učiteľa v Bratislave, ktorý sa ešte len zamestnal v školstve, dostáva nejakých 1000 eur mesačne, tak tomuto učiteľovi sa zvýši od 1. januára mzda o nejakých 100 eur, teda 10%, ale keďže je inflácia, narastli mu výdavky a on čelí vysokým cenám bývania a služieb, tak to v zásade nerieši ten problém s nedostatkom učiteľov v Bratislave. Ale toto opatrenie stálo vysoké stovky miliónov eur, a neostanú peniaze na nejakú adresnejšiu politiku, ktorá by riešila tento problém, napríklad zavedenie nejakých príplatkov na ubytovanie pre práve učiteľov z drahších regiónov. A toto je niečo, čo akoby vyžaduje nejakú politickú odvahu. Je to niečo, čo je technicky jednoduché opatrenie, ale uznávam, že politicky nie je až také jednoduché ho komunikovať. Ale práve od vlády, ktorá sa štýlizuje do tej roli, že nie je populistická, by som očakával, že takéto niečo zavedú, ale tu sa o tom vôbec nevedú diskusie. A toto je podľa mňa veľká škoda, keďže toto sú problémy, ktoré nezmiznú tým, že teraz zvýšime plošné platy učiteľom. Vy ste aj prednedávnom konštatovali, že tá krízová situácia v školstve a vôbec akože v krajine je príležitosťou, aby sa zmenil systém napríklad odmeňovania učiteľov. Ako by sa mal zmeniť podľa vás? Prečo to podľa vás zatiaľ nikto neurobil? Čo tomu politikom a úradníkom na ministerstve školstva bráni? Vy ste teraz spomínali tú odvahu politickú? Áno, presne, lebo situácia, ako som spomínal, vo verejných financiách je vážna a v takejto situácii hrá dôležitú rolu niečo, čo sa nazýva hodnota za peniaze. Že jednoducho každé euro, ktoré minie vo verejných financiách, musí byť minuté čím najefektívnejšie. No a ako najefektívnejšie minúť euro v školstve na Slovensku? No zvýšiť platy učiteľom tým, ktorí to najviac potrebujú a ktorí majú najhoršiu situáciu. A tu, ako som povedal, sú to predovšetkým tí učiteľia z drahších regiónov, pretože oni už zažívajú infláciu posledných 10 rokov. Že to, čo zažívajú teraz aj učiteľia povedzme v tom Prešovskom kraji, že rastú ceny, tak to je niečo, čo bratislavskí učiteľia zažívajú už tých 10 rokov a tam jednoducho ceny nehnuteľnosti, ceny služieb rastli výrazne rýchlejšie ako vo zvyšku Slovenskej republiky a oni majú naozaj problém vyžiť. Je, že keď sa pozrieme na začínajúceho učiteľa, ktorý má, ako som spomínal, nejakých 1000 eur hrubom, to je 750 eur v čistom a ak on si má prenajať trojizbový byt, lebo má pozme rodinu, tak za takýto byt zaplatí 700-800 eur mesačne a to jednoducho nevychádza, hej, že títo učiteľa naozaj žijú v zlých podmienkách a oni sú častokrát tým zdrojom
protestov a nespokojnosti učiteľov s platmi. Pretože možno, že vám poviem takú otázku, skúste si tipnúť, že koľko učiteľov na Slovensku zarába viacej ako 1400 eur. Je to viac ako 80%. 82% učiteľov na Slovensku zarába, pedagogických zamestnancov zarába viac ako 1400 eur a viac ako 1500 eur zarába 53% učiteľov. Teda ja teraz nechcem hovoriť, že to je dosť a že viacej si nezaslúžia, ale je tu nejaký rozdiel medzi tým, čo ľudia očakávajú a čo si myslia, že teda učiteľa zarábajú a čo v skutočnosti zarábajú. Bo priemerná mzda učiteľa na Slovensku je 1500 eur za rok 2021. A teraz to, čo sme my spravili, je, že sme plošne zvýšili, alebo teda spravíme, že plošne zvýšime platy učiteľov o 10% v januári, o 12% v septembri. A znova to najviac pomôže tým učiteľom, ktorí majú tie vysoko nadpriemerné mzdy 1600, 1700 eur. A tí učiteľia začínajúci v Bratislavskom kraji znova, keby ostanú v stále zlej situácii, lebo im tých 10 a 12% až tak výrazne nepomôže. A zároveň táto politika bude stáť stovky miliónov eur a potom peniaze neostanú práve na tak nejakú adresnejšiu pomoc. A tu sa rozprávame teraz iba o tých bratislavských, ale tu máme ďalšie problémy s učiteľmi, ktorí učia niektoré špecifické predmety, matematika, informatika, cudzí jazyk. To sú učiteľia, ktorí chýbajú na trhu práce, ktorí si nemôžu dovoliť školy, lebo jednoducho tí ľudia idú pracovať radšej do súkromného sektora. A to je znova vec, ktorú by som očakával, že nejaká odborná vláda bude riešiť, ako týchto učiteľov privákať, ako zabezpečiť, že možno, že niečo pridáme, možno, že niečo dostanú navyše, možno, že nejak motivujeme riaditeľov, aby vedeli takýchto ľudí správne odmeňovať. Ale znova, toto sa nerieši a rieši sa iba to plošné zvyšovanie platov. Áno, čiže práve vy ste očakávali nejaké rozlišovanie teda medzi tým, že aký predmet kto vyučuje, alebo teda kde ho vyučuje, či to je v Bratislave, Prečne. Alebo v Prešove, alebo potom aj hodnotiť tú kvalitu a tie výstupy, nastaviť toto nejakým spôsobom. Jasné, to je úplne najťažšie, hodnotiť kvalitu, a to akoby uznávam, že to je jednoduchý problém a nevyriešilo ani množstvo krajín, ale jednoducho nejakým spôsobom regionálne odmeňovať učiteľov, alebo teda podľa toho, aký predmet učia. To je niečo, čo v zahraničí je úplne bežné. Dokážu to politici jednoduchými opatreniami zabezpečiť. A dokonca to aj niektoré politické strany, ktoré sú teraz vo vláde, mali vo svojom programe, ale jednoducho sa to nerieši, lebo tu sa všetci hádajú iba o nejakom plošnom zvyšovaní platov, ktoré potom zatieni tú dôležitejšiu debatu, a ktorá by mohla, a tú debatu, ktorá by mohla viesť k zvýšeniu kvality školstva a k lepším výsledkom žiakov. Lebo tí učiteľia a to školstvo tu nie je iba preto, aby učiteľia mali každý mesiac na konci vyplatenú nejakú odmenu, čo samozrejme majú dostať a je dobré, že ju dostávajú, ale školstvo je tu na to, aby teda naši žiaci boli vzdelaní, mali dobré zručnosti a dokázali sa uplatniť v budúcnosti. No ale toto jednoducho aj výskum ukazuje, že jednoduché plošné zvyšovanie platov automaticky nevedie k lepšiemu kvalitu školstva, že k väčšej kvalite školstva. Že na to sú potrebné oveľa viacej sofistikované reformy a to je niečo, čo tu teraz nevidím. No a prečo? No tak to je otázka nie na mňa, možno, že na nejakého politického komentátora. Ja som spomenul, že uznávam, že je to politicky nákladnejšie a robiť takéto selektívne a komplexnejšie opatrenia, než robiť také tie klasické plošné zvyšovania platov, ktoré sa dajú ohlasovať na tlačovkách a dá sa akoby z toho vytlúsť nejaký politický kapitál. Ale hovorím, to je niečo, čo som zažíval a očakával od tej minulej vlády, ale od tejto súčasnej vlády som očakával niečo viacej a nenastala táto situácia. Teda, že je to jednoduchšie pre nich? Určite to je jednoduchšie aj politicky lepšie marketingovateľné, že postaviť sa na tlačovky a hlasovať plošné zvyšovania platov a koľko stoviek miliónov eur to bude stáť. A to je niečo, hovorím, čo politici radi robia. A tá druhá cesta toho, že robím nejaké ťažšie opatrenia, ktoré si vyžadujú nejakú prípravu a nejaké dáta a nejaké zameranie tých peňazí na konkrétnych ľudí, tak to je niečo, čo sa už ťažšie ohlasuje na tých tlačovkách a čo sa vysvetľuje ľuďom a hlavne tým, ktorým to nezvýšite. To by sa stretlo aj určite s kritikou časti napríklad učiteľov a tak ďalej, že nejakých zástupcov. Áno, ale akože v súkromnom sektore je to úplne bežné. Hej, že teraz poviem príklad.
keď sú dvaja kamarádi, jeden začínajúci učiteľ, druhý sa zamestnáva v samoobsluhe, tak keď títo dvaja kamarádi bývajú v Bratislave, tak ten, čo ide za učiteľa, dostane 1000 eur a ten, čo ide robiť do nejakého obchodu, tak dostane 1150 eur. Ale keď sú títo dva kamarádi, ja neviem, niekde na východe Slovenska, v Prešovskom kraji, povedzme, tak tam je tá situácia opačná, hej, že tam ten, ktorý ide za učiteľa, dostane o 150 eur viacej ako ten jeho kamarát, ktorý ide robiť za kasu. No a toto je akýby problém, keďže my chceme, aby aj v tom Bratislavskom kraji išli za učiteľov kvalitní ľudia, aby neboli motivovaní ísť robiť radšej za kasu. No a toto akýby ostáva. Spýtam sa teda na záver, pomôže školstvu a odlivu učiteľov alebo prilákaniu nových kvalitných učiteľov toto avizované zvýšenie platov? No, som veľmi skeptický, keďže tento problém riešime a aj teraz v situácii po 10 rokoch, kedy, ako som spomínal, učiteľa zarábajú o nejakých 25 percentuálnych bodov viacej, než je priemerná mzda. A teda toto očividne nepomohlo zvýšiť nejak atraktivitu toho učiteľského povolania. A zároveň, áno, budú nám chýbať v budúcnosti učiteľia, budú chýbať učiteľia predovšetkým v niektorých odboroch a znova budú chýbať predovšetkým tých spomínaných drahších okresoch, hlavne v Bratislavskom regióne. Takže toto z ich pohľadu nejak situáciu nerieši a vyrieši ju až, keď politici príjmú nejaké menej populárne opatrenia a zamerajú sa na riešenie skutočných problémov a nie iba na to, aby mohli na tlačovkách ohlasovať nejaké bombastické plošné zvyšovanie platov. Hovorí analytik Inesu Robert Chovanculiak. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Téme sa venujeme aj v stredajšom tlačenom vydaní denníka Pravda a na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.